Piatok 10. novembra sa študenti 3. ročníka Skalického gymnázia zúčastnili inovačného workshopu. Študenti boli rozdelení do skupín, v ktorých sa spoločne zamýšľali nad problémami a nedostatkami v rôznych oblastiach. Snažili sa priniesť riešenia, ktoré pomôžu rozvoju nášho regiónu. Cieľom celodenného workshopu organizovaného v rámci projektu inovujme.sk je rozvíjať kritické myslenie a kreativitu študentov stredných škôl. Tá práca nás, lektorov, neskutočne baví a nabíja energiou a ja by som tento skalický workshop a prácu so študentmi hodnotil, keďže sme v škole, na jednotku s hviezdičkou. Neskutočne dobre sa nám so študentmi pracovalo. Sme radi, že sme tu mohli byť. Dnes ste si pozreli veľa inovačných návrhov študentov. Ako sa vám páčili? Boli to úžasné nápady, kreatívne. Mladí ľudia majú veľa takýchto nápadov vždy a vidia ten svet možno ináč, jak my už trošku čo niečo pamätáme, ale dneska som z toho workshopu bola nadšená a môžem konštatovať, že gymnázium navštevuje veľmi veľa úžasných mladých ľudí. Čo si podľa vás študenti z dnešného workshopu odniesli? Študenti z dnešného workshopu si myslím, že si odnesú najmä nové poznatky, ako inovatívne, tvorivo rozmýšľať nad budúcnosťou a chcela by som vyzdvihnúť to, že naši študenti, naši tretiaci a septimáni ma veľmi prekvapili v tom, akí sú kreatívni, ako to zvládli a 5 hodín v podstate tvorili na tému od pani primátorky a ich záverečné prezentácie boli veľmi vtipné, milé a nápadité.